Je útorok, 21. marec, začínajú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Paláci Srbska stretol s podpredsedom Rady ministrov a ministrom zahraničia a medzinárodnej spolupráce Talianska s Antóniom Tajanim. Po spoločnom zvítaní a rozhovore sa obaja zúčastnili na fóre pre podnikateľskú a vedeckú spoluprácu Srbska a Talianska, na ktorom boli prítomní predstavitelia z vyše 240 srbských spoločností a zo 149 spoločností. Z Talianska. Potom podpísali 11 bilaterálnych dohôd. Vučić pri otváraní fóra vyhlásil, že Taliansko je úprimným priateľom našej krajiny a nikdy na Srbsko nerobilo nátlaky, ale otváralo dvere k spolupráci. Obchodná výmena medzi Srbskom a Talianskom vlani dosiahla výšku 4,6 miliárd eur a prezident pozval všetky talianske spoločnosti, aby prišli investovať do Srbska, kde ponúkame bezpečné prostredie pre investície. Minister zahraničných vecí Ivica Dačić zverejnil, že Srbsko sa po katastrofálnych zemetraseniach rozhodlo poskytnúť Turecku a Sýrii dodatočnú pomoc vo výške 1,5 milióna eur. Dačić na plenárnom zasadnutí v rámci darcovskej konferencie s názvom Spoločne pre ľudí v Turecku a Sýrii pripomenul, že srbská vláda už v prvých dňoch tragédie vytvorila operačný tím na koordináciu humanitárnej pomoci. Doteraz vláda Srbska poslala Turecku 2,8 milióna eur a Sýrii 2,98 milióna eur. Dodatočné finančné prostriedky v celkovej výške 1,5 milióna sú podelené. Každá krajina dostane po 750 tisíc eur. Od začiatku tohto školského roka v strednej ekonomicko-obchodnej škole VUK Karadžič v Starej Pazove je otvorený nový študijný smer turistický technik. Vyučovanie sa realizuje podľa tzv. Duálneho systému. Ako pre RTV Stará Pazova povedali terajší prváci, je to smer vhodný najmä pre tých, ktorí sú komunikatívni, majú organizačné schopnosti, chcú cestovať a spoznávať iné kultúry. Na hodine práve pripravovali prezentácie z oblasti dopravy, pretože tá je veľmi dôležitá pre rozvoj turizmu. Učia sa tu dva cudzie jazyky a musia dobre ovládať aj geografiu či podnikateľské základy. V rámci praxe sa zaučajú v turistickej organizácii obce Stará Pazova alebo v hoteli River Inn Staré Bánovce. Ako povedala profesorka hotelierstva Dragana Dereta, po ukončení tejto školy sa môžu zamestnať v turistických agentúrach ako sprievodcovia recepčné alebo sa môžu rozhodnúť aj na štúdium na vysokej škole. V ďalšom školskom roku plánujú prijať okolo 30 žiakov. Lokálna nadácia Stará Pazova v spolupráci s gymnáziom Branko Radičevič spustili projekt s názvom Gymnaziálac. Ide o nápad, aby sa zveľadila verejná časť dvora pred školou. S týmto nápadom prišli samotní žiaci. Učitelia aj žiaci gymnázia sa postarali o námet a realizáciu projektu a lokálna nadácia to finančne podporila. Vznikol nový murál s témami prírody a ekológie, posadené boli stromy a inštalované nové lavičky a v ďalšej fáze projektu sa postavia aj altánky, vybudujú sa chodníky a nainštaluje sa kamerový systém. Cieľom projektu je zabezpečiť žiakom krajšie prostredie počas stredoškolského vzdelávania. Dnes v divadelnej sále v Starej Pazove začína festival Pazovské dni divadelné, ktorý potrvá do konca týždňa, s tým, že každý večer o 20. hodine si budú môcť diváci pozrieť predstavenie vždy z iného mesta. Dnes ako hostia vystúpia členovia školy Prvé kroky z Belehradu s hrou Brilliant. Cena vstupenky je 200 dinárov. Zajtra vystúpia herci z Jagodiny a v ďalších dňoch zo Smedereva, Beočina, Horného Milanovca a Veľkej Plany. Podrobnejší rozpis nájdete na stránke Strediska kultúry Stará Pazova, ktoré je aj organizátorom festivalu a zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Novinár a spisovateľ Ilia Tucič celé 10 ročie cestuje po rovinách a píše poviedky, podľa ktorých ho pozná veľké čitateľské publikum. Kniha s názvom Na konci začiatku symbolicky uzatvára 10-ročný tvorivý cyklus a tento titul bude staropazovskému publiku predstavený zajtra, 22. marca, o 18. hodine v knižnici Dosité Obradoviča. V zbierke je 80 najkrajších poviedok o Vojvodine, ktoré boli vybrané z jeho 5 predošlých. Kníh.
Srbský tenista Dušan Lajović bude zajtra hrať proti Angličanovi Andymu Mariovi v prvom kole Mastersu v Miami. Angličan je momentálne na 52. mieste na ATP zozname a Lajović je 76. Srbský a anglický tenista zatiaľ vo svojej kariére spolu neodohrali ani jeden medziosobný zápas. Hlavná výhra súťaže Masters v Miami je vo výške 8,8 miliónov dolárov. Majstrovstvá Srbska v karate pre mladšie kategórie, teda pre tzv. Poletárcov, pionierov a mladé nádeje, sa konali 18. a 19. marca v Mladenovci. Spolu tam vystúpilo 110 klubov z celého Srbska. Karate klub Mladosť z Novej Pazovy získal spolu 4 zlaté, 1 striebornú a 5 bronzových medailí a v disciplíne športové boje obsadil 2. miesto. Čakajú nás príjemné polooblačné jarné dni. Zajtra teplomer ukáže najmenšiu hodnotu 4 stupne a vyskočí najviac po 19. Bude polooblačno, viac slnka ráno a do obeda, potom prevaha oblakov. Vietor slabúčky s premenlivým smerom. Ostatné dni podobne s o niečo vyššími teplotami do 21 až 23 stupňov. A na záver ešte pohľad do meninového vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátume je uvedené meno Blahoslav. Zajtra oslavuje Vesna a Kazimír. Utorkové správy končia príjemný zvyšok dňa.